Tak ahojte všetci, dúfam, že všetci poznáte youtubera Exploit, teda jeho práve meno je Peter Altov, ja viem, že je to srandovné meno... To si nerob zo mňa srandu. Čau. Čaute ľudia, moje meno je Exploit a vítam vás u nového videa a dnes ľudia o sebe niečo zistím. Dnes niečo zistím ale aj o vás, pretože dnes budem googliť seba. Točil to PewDiePie niekoľkokrát, točil to Gogo, točili to aj iní youtuberi, ale ja som to ešte neskúšal, takže som fakt zvedavý, čo o mne na internete nájdem. Let's do this. Otvoríme si Google a zistíme, čo sa o mne najviac googlilo. Najskôr zadám do vyhľadávania iba Exploited a Medzera, Exploited vs. Selassie, Exploited Selassie Beef, to som hľadal ja, takže neviem, či je to tak vysoko normálne, ale potom je tam Exploited tonekupiš.sk, to je naša minuloročná kampaň s Tatrabankou. Ideme ďalej. Exploited Twitch, ten je v popise videa, piatok livestream, večer. Exploited Merch, Exploited YouTube, Exploited Test. Jaké je Exploitedovo pravé jméno? Matej Kantov, 5 z 9 bodov. Exploited osobnosti. Tak to se podívám. Osobnosti CZ. YouTuber vloger Peter Altoch, přezdívka Exploited Explo. Barva očí zelená. OK, to sedí. Barva vlasů tmavě hnědá. Jo vole. Postav atletická. Lasačka, mám atletickou postavu, tak prestaň. Exploited vlasy. Vy si googlite, že Exploited vlasy. Není to trochu uchylné? Trošičku. Exploited a Moma. Exploited a Moma, zábavné testy. No tak to si spravím ja. Aké má Exploited priezvisko? Štrauch Lexa Altov Novák. Novák. Aké má Moma priezvisko? Nováková? My sme ženatí. Točil Exploit Draw My Life? Odkiaľ to mám vedieť? Ako sa volá Momina mačka? Elizabeth. Po jaké honosné meno. Pe Elizabeth. Tak čo Elizabeth? Dáme granulky. Alebo rybičku Elizabeth. Elizabeth, netrhaj tie záclony. 0 bodov, pohoda. A to som sa snažil. OK. Exploited a Fightik. Exploited a Gogo. Exploited je... Illuminat. Jop. Je to pravda. Skúsime teraz pre zmenu vyhľadať Peter Altov. Kniha, Instagram, nie som básnik, osobnosti, adresa. Na čo vám toto je? Životopis. Ježiš, to by som si rád pozrel taký životopis svoj. Peter Altov život. Wattpad. Dnes bolo celkom pekne. Vonku bolo teplo. Ale najskôr škola a potom točenie. A neskôr editovanie. Nemal som čas na mimoškolské aktivity a už vôbec nie na rande. Hneď po príchode učiteľa do triedy hneď rozdal písomky. Zostal som zaskočený. Čo? Aká písomka? Ja o ničom neviem. Veď to nikto nehovoril. To bola moja typická reakcia na každú písomku. Úplne panika? Pot? Všade? A úplne kurva. Aká písomka? Ja som sa neučil. Doprči, čo budeme robiť? Extrémne som panikár vo škole, ale že extrémne. Spolužiaci sa mi sťažovali, že sa poslednú dobu neučíš a preto ťa musím nechať po škole. Úplne tí moji spolužiaci. Pán profesor, Peter sa poslednú dobu neučí, nechajte ho po škole. On jasné, to je tak relevantné od vás, spolužiakov. Díky spolužiaci, že ste ma natreli. Fakt, máte to u mňa? Čo, ale ja mám povinnosti, ve to nemôžete, ja sa učím, spýtajte sa aj Matúša. Famous birthdays. Peter Altov, YouTube star. 44 878. Most popular. Pekne. Aha, Peter Altov, na internete známy ako Exploited, je YouTube fenomén, ktorý nazbieral viac ako 650 tisíc subscriberov postovaním sociálnych experimentov, skečov a vtipných videí a taktiež vlogov. Predtým, ako bol známy, začal vytvárať YouTube obsah od roku 2008. Jeho hlavný kanál je založený v januári 2013. Vidíte ľudia? Od 2008 do 2013 trvalo,
kým som reálne nejakým spôsobom prerazil na YouTube. Od 2008 som točil videá a už 2013 ma začali ľudia sledovať. To je 5 rokov, kedy som si natáčal videjka len tak pre seba. Jednak je to smutné, že ma to tak dlho bavilo a jednak je to dobré, pretože keď na niečom robíte dlho, tak to asi sa vyplatí, alebo ja neviem. Ako sa volá Exploited, ste hľadali? Exploited, zábavné testy. YouTuber Exploited, hry pro divky CZ-VAT? Tento YouTuber je veľmi populárny jeho účesom. YouTuber Exploited. Tak ahojte všetci, dúfam, že všetci poznáte YouTubera Exploited. A jeho práve meno je Peter Altov, ja viem, že je to srandovné meno... To si nerob zo mňa srandu. Natálka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jeho meno je Peter Altov, ja viem, že je to srandovné meno, ale tak. Lebo Natálka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 je kurňa cool. Ty máš úplne najviac cool meno. Tento YouTuber je veľmi populárny jeho účesom. Vydal aj video, kde ukajuje, ako si robí vlasy, pretože mu tam každý písal, ako sa volá je účes. Ako si robí svoj účes a td. Jeho účes sa volá popiči, takže len vojdete do kaderníska. Odčakáte sa, ten pán sa vás opýta, že aké z účes spravíme dnes a vy odpoviete popiči. Natália! Sakra! Čo si to napísala za článok? To som zo srandy povedal vo videu, že by si to dala taký fakt o mene ako na blog. Ja mám dosť ľudia. Skôr ako ho vypnete, vám ešte musím povedať niekoľko vecí. Farba mne ujdeš Bratislava. Kto ste boli na Farba mne ujdeš v Bystrici alebo v Košiciach, tak viete, že je to super. Kto ste nikde neboli a ste z Bratislavy alebo z okolia, tak 24.6. najväčší farebný beh na Slovensku, budem tam ja, bude tam Filip Šebo, bude tam kopu ľudí, kopu farby, kopu srandy. V Bratislave to bude fakt pecka, minulý rok to bolo úžasné. Vlog stadiaľ máte dole v popise videa, bežte si ho kúknuť, pretože je top. A pokiaľ nemáte čo robiť 24., tak už máte. Stránku, kde sa môžete registrovať a kúpiť si lístok, nájdete v popise videa. A to je všetko z tohto videa. Moje meno je Exploited. Pokiaľ sa vám video páčilo, hoďte tam ten like, pretože je to príjemné tam vidieť viac ako 10 000 lajkov, nebudeme si klamať. A to je už odo mňa všetko. Takže ako vždycky, majte sa fantasticky.